Dobrý deň, počúvate podcast v redakcii. Moje meno je Dušan Mikušovič a môj dnešným hostom je primátor Bratislavy, zvolený za koalíciu Tým Bratislava SAS za Progresívneho Slovenska. Pán Matúš Val, vítam vás v redakcii Denníka N. Dobrý deň. Pán primátor, a kde v Bratislave trávi leto primátor mesta? Uh, v Bratislave sa usilujem tráviť leto na miestach, ktoré, ktoré sú trochu spojené s prírodou alebo vodou. To znamená, že napríklad túto nedelu do obede som celé, celé strávil na Partizanskej lúke. OK. No, to, som to potiahol riadne tam. Ale bolo to dobré, pretože samozrejme sa tam bol so synom a máme tam celú sériu atrakcií, a, kde sa deti môžu zabaviť. Počas leta mesto sprístupnilo, povedzme, že dva projekty, ktoré majú ambíciu stať sa s takými letnými miestami. Jednak to bola Hajovňa na peknej ceste, ktorá sa otvárala začiatkom júla. A v polovici ale ak sa nemýlim, tak aj zrekonštruovanie námestie Slobody. Čo tieto dva projekty hovoria o tom, ako vedenie magistrátu chápe verejný priestor? Tak asi sa to o mne vie, verejný priestor je nejakým spôsobom naša vlajková loď, alebo je to vec, ktorá je pre mňa veľmi dôležitá. Tá moja viera ako architekta, ale aj, aj primátora, že ten fyzický priestor môže meniť kompletnú percepciu mesta, alebo to, ako vnímame mesto, ako, ako ho prežívame. Proste to je vec, ktorá, Dlho, o ktorej dlhodobo hovorím, o ktorú sa dlhodobo usilujem. A proste prinášame a vidíme, že to je to, čo aj ľudia veľmi akceptujú, pretože to poznajú možno z iných miest, ktoré sú o mnoho ďalej ako naše. Prinášame kvalitné riešenia pre zábavu, relax, voľnočasové aktivity do mesta, súčasťou toho je aj kvalitný verejný priestor, alebo naopak ten grilovací altánok v starej hájovni na peknej ceste, ktorý okrem toho, že je úspech a ľudia to majú radi, je to že veľmi kvalitný kus architektúry. A tá kvalita má byť to, čo robíme, to má byť súčasťou toho celého. No, oba tie projekty, myslím, že boli výsledkom architektonických, ak nie súťaže, tak architektonických aj. návrhov, že to nebolo teda len, len nejaké bežné zadanie. Uh, najmä to na meste Slobody malo pomerne veľký ohlas, veď uh, povedzme si, že pozitívny ohlas so väčšinou. Viacerí architekti, urbanisti ocenili, že aj vďaka tej zniženej obrube, obrube, že vlastne stave fontány sa stalo taký pobytový priestor, ktorý ľudí trávi ktorý ľudí láka tráviť tam aj voľný čas, deti sa tam kúpu, je to pomerne naozaj, že teraz taká akože, nechcem povedať slovo atrakcia, lebo to je asi, je, je to také naozaj, že... Atrakcia je úplne v poriadku. A, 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 je to vec, kam ľudia chcú chodiť. Bol to od začiatku zámer, aby to takto dopadlo? Tak, poprvé, je to obrovský úspech architektov. Perfektne odhadli to, akým spôsobom treba posunúť tú fontánu, ako ju sprístupniť. A, a je to úspech aj, aj mojich kolegov na Magistrate, ktorý je komplikovaný projekt sme jednoducho dostali do fazy realizácie. Zrealizovali sme ho a okrem sam, samozrejme fontány, ľudia nevedia, že tam vymenená celá kabeláž napríklad, na, je tam nové osvetlenie, sú tam nové lavičky, je tam viac stromov ako predtým, je tam viac štvorcových trávník ako predtým, alebo nejaká ktorá ale predtým schodisko sme vyrovnali a zatrávnili. Viete, že ja študujem a učím sa o verejnom priestore celý život. Bola to moja téma, keď som bol architekt, je to veľká moja téma, keď som primátor. A samozrejme, ten narratív o tom, že mení perspektívu mesta, ako som spomínal, vylepšuje mesto, mení spôsob, ako sa ľudia k sebe chovajú. To všetko som vedel a videl som to na mnohých príkladoch, ale, ale spôsobom, akým sme to uvideli, ako to zafungovalo na námestí Slobody, tak ten ma trochu prekvapil a samozrejme veľmi, veľmi, veľmi pekne. A okrem toho, že si to na ľudia naozaj užili a to bol cieľ. Proste minútu potom, čo sme to otvorili, deti boli vo fontáne, ale my sme to promovali ako nové vodné detské ihrisko pomaly, ale tak to aj nakoniec skončilo. Tak bol som strašne šťastný, že som čítal aj nejaký typ komentárov, jeden český komentátor povedal, že vyzerá to ako keby na tomto malom príklade, však, lebo je to jedna fontána zrekonštruovaná, a sa začína zdať, že naozaj sa Bratislavčania rozhodli mať radi svoje mesto a žiť s ním. A to je, to je pre nás to, kam sa chceme dostať. To je pre nás veľmi dôležité a som rád, že práve zrekonštruované námestie slobody to ukazuje. A okrem toho funguje aj to, a vyskúšali sme to, uh, mesto to vyskúšalo vlastne na, na poslednom prajde, že je to nové miesto demokracie v Bratislave. Námestie SMP, keď máte nejakú tisícku návyše ľudí, musí sa zastávať MHD, čo je problém. Toto je miesto, kde budú bývať uh, veľké demonstrácie. Keď sme tam boli pred troma pred covidom tam bol, myslím, že pochod za život. Tam nám organizátori vtedy hlásili okolo 40-50 tisíc ľudí a to námestie to zvládlo. Mm -hmm. A teraz sme to tomu ešte viac prispôsobili a je otvorené pre všetkých a to je naše nové miesto demokracie v Bratislave. No bola tu aj kritika, a prečo sa o nej nebaviť, ktorá v sebe obsahuje otázku, že či to umiestnenie takéto fontány s takýmto ako keby pobytovým akcentom je najlepšie pred úradom vlády a kúsok od prezidentského paláca. Budem citovať jedného z autorov port portálu postoj, ktorý napísal, nie a nemôže byť normálne na reprezentatívnom námestí a ešte k tomu pred úradom vlády vybudovať kúpelisko, ktoré priamo pozýva ľudí povyzliekať sa a naskákať do vody. Ako odpovedáte? Pri, prišla prišla, kube, aj tento citát ku mne prišiel, sú to rodiny s deťmi. Rodiny s deťmi sú OK snáď. A tak ja som počas... Kto to, sa som kúpal, by nebolo OK. Zasnú neviem. A ja som, samozrejme, že je to pre všetkých, ale že ja som teda, ako za skoro 5 rokov som primátorom a zažil som rôzne typy kritiky a táto ma v podstate pobavila nejakým nemôžem ani riešiť. A je tam iba zaujímavá otázka, ktorá ma zaujala, že ak by som bol konzervatívny komunálny politik, či by tento komentátor napísal to isté. A to je, to je vec, ktorá zase takou tému, že my sa usilujeme ako keby o spájanie, nerozdeľovanie a tu som zachytil taký, taký pocit takého rozdeľovania. E, Takto. to, ja nebudem hodnotiť, to je tak, že môžeme si dávať nejaké ideologické nálepky o tom, že niekto je na nás vysadenejší alebo nie, e, ale akože vzhľadom je, môže to byť vecný argument, ktorý z toho môžeme vydestilovať napriek povedzme, že to nájdete toho komentára, že či tento typ priestoru, kde ľudia naozaj že trávia takýto voľný čas, to znamená, že deti sa tam kúpu a tak, že či vo vzťahu k úradu vlády, a k priestorom, ktoré sú reprezentatívne, sú bežné aj v iných mestách alebo nie. Že o tomto sa môžeme vecne pobaviť teraz bez hľadu na to, že kto je autor toho komentára. Ja vychádzam z toho, že politici sú volení ľuďmi a sú tu pre ľudí a proste majú znieť vo svojej blízkosti, a to sa bavíme o blízkosti desiatok a stov, stoviek metrov a ľudí. Je... Pre, to, je, to, je, na tomto zaujímavé. Ja som dokonca, keď som bol aktivista, mal návrh, aby sa, a, a, nie, architekti mali takýto návrh, aby sa záhrada úradu vlády stala verejnou. Aby sa zase spojila s parkom prezidentskou záhradou, tak ako kedy si bolo. Mm -hmm. A to sú veci, ktoré, ktoré podľa mňa sú dôležité symboly. Tých komentárov pozitívnych bola väčšina. I jeden, ktorý som čítal a ktorý ma zaujal, bol, že tento typ projektu ako by pomáha v budovaní dôvery k mestu, ergo teda predstaviteľ mesta, ktorý ktorí ho vedú. A ja to v princípe nespochybňujem. Ako by pomáhal ešte raz, pardon? D budovaniu dôvery občanov mm -hmm. mestu a k, v k vedeniu magistrátu. A nebudem to spochybňovať, lebo, ale na druhú stranu, že popri podarenej rekonstrukcii námestia slobody, tu máme napríklad situáciu, ktorú riešia Petr Žalčania. Viac ako 100 tisíc ľudí na tomto sídlisku sa ako keby denne pozerá na stavbu električky, kde stále vidia teda málo robotníkov, málo strojov, je tam ticho majú pocit, že sa tam prakticky nič nedie a navyše si ešte aj objektívne čítajú, že tá stavba mešká. A vlastne, že v tomto, ako keby v týchto dvoch veciach vidím v týchto dvoch projektoch istý, istý rozpor. Ako vnímate to, čo sa vlastne deje v Petržalke, že pre týchto ľudí, že títo ľudia možno nezažívajú taký úspech, ako zažívajú ľudia v starom meste, ktorí, ktorí chodia teraz na to námestie Slobody? Rozumiem ľuďom, že chcú, aby tá električka bola čím skorej. Je to náš hlavný nosný projekt. Chceme, aby tá električka bola čím skorej. Každý potom túži. Potom tu je nejaká realita, s ktorou bojujeme a, a ja som šťastný, že to pokračuje nejakým tempom a pevne že sa nám ten nový termín, a to je september alebo leto 2024, podarí splniť. A my sme ten projekt vykopali z podzemia, keď a, sa mal ukončiť, po, po, keď začala vojna na Ukrajine, začala kríza z cenostavných materiálov, ako jedna z mála samozpráv, robili vlastný vzorec strávili na tom neskutočne veľa času energia, dohodli sa so španielským dodávateľom tejto stavby, aby, aby stavba pokračovala a, spôsobom, keď každé tri mesiace sa bude updatovať cena podľa toho, ako sa, hybu, a, ako sa hybu inflácia. A, je to komplikovaná stavba, samozrejme, bolo tam viacero vecí, ktoré sa v projektovej dokumentácii nepredpokladali, niektoré sa zdržali aj kvôli tomu. A my, ja som rád, že ide, a budeme sa usilovať samozrejme zrýchliť, to je to, čo robíme, ale myslím, že sme výrazne vyčerpali prostriedky, ako ju môžeme ako keby ešte viac zrýchľovať. Možno sa aj na to spýtam, ale teraz, že hovoríte o septembri 2024 alebo lete 2024, starosta petržalky Jan Hrčka a predseda Mestskej dopravnej komisie Jozef Uhler hovorili o tom, že je to nereálne a že električka pôjde v skutočnosti až v roku 2025. Môžeme aj tie ich výroky citovať, ale predpokladám, že vy ich poznáte. Za termín september 20, 2024 vy sa viete Bratislavčanom zaručiť? Viete, po tom, čo sme tu mali covid a vojnu na Ukrajine, tak by som sa nerad uh, k takému, takéto záruke pridal. Sú, tam, sú to veci, ktoré nejakým spôsobom nemáme v rukách a nejakým spôsobom ich nevieme ovplyvniť. Tak ako nám COVID zasiahol uh, rekonštrukciu dúbravsko karlovskej radiály, ktorá tiež nakoniec meškala veľmi málo, ale tiež to bolo veľmi náhrane, lebo sme to robili akurát počas COVID-u tak takisto vojna na Ukrajine a najmä šialnosť, čo sa týka ceny materiálu a najmä železa, ktorý je základný materiál tejto stavby, totálne zastavil tú stavbu na 4 mesiace. Takže ja sa viem určite zaručiť o jednu vec, že robíme všetko preto, aby to bolo čím skorej a urobíme všetko preto, aby to bolo čím skorej. Ako bojujete proti tomu, aby tá stavba nepôsobila takým dojmom ako teraz? Ja viem, že nechcem to stavať len na dojmológii, ale ako človek, keď sa prejde Petržalkou, tak tam sa takmer nedieje nič. Je to veľmi subjektívny pohľad, je, ale, ale pri veľkých tých úsekoch jednoducho je tam hrozne ticho a na to sa ľudia pozerajú z okien. Čiže preto ma len zaujíma, že čo sa dá spraviť preto, aby aspoň možno, že tí ľudia mali pocit, že tento, čo vy hovoríte, že robíte maximum preto, aby sa to posunulo. Nie, nejde o to, aby ľudia mali pocit, nejde o, ľudia, nejde o to, aby sa ľudia čím vozili na električke, to je dôležité. Ja viem, ale ten, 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 do, ten, ten, dojem hrá. Tá stavba, má, tá stavba má 4 km. Hej? veľká časť stavby je depo a ukončenie sa, sa robí poviste, za cestou, kde ani nie sú žiadne domy. A sú tam komplikované veci, mostné telesa, ktoré treba zakladať. A sú tam niektoré veci, ktoré trvajú dlhšie. Niek... zatiaľ ako keby nie sme s celou stavbou na povrchu, kde sa to rozbehne o mnoho rýchlejšie. A ja sa budem musieľovať baviť sa so španielským dodávateľom stavby a to stále robíme na podstate pravidelnej báze o to, aby sa stavba zrýchli a dodali tam viac ľudí. Stavebné konzorcium nesplnilo prvý ani druhý milník, plnenie tretieho sa analyzovalo, teraz neviem, či som zachytil výsledok, že či už je to hotové, že či bolo splnený alebo nie. Moja otázka je, že ak mám dobré informácie, tak zatiaľ nedostal pokutu za nesplnenie tých prvých dvoch milníkov. Prečo? Nevedlo by to k ničomu? Poprvé by to v tomto momente neviedlo k ničomu. My sme radi, že sa na stavbe pokračuje. A okrem iného my pokutu takisto ako na DKRK alebo dúbersko rady, ale dáme na konci celej stavby. tak sme to takisto urobili. Mhm. Tam to vyše milión eur. Uh, okrem iného, bol tam fakt prerušenie stavebných prác kvôli tomu, že, že bola obrovská nezhoda zrazu na tom, koľko reálne je vysúťažená cena a koľko reálne tá cena stojí a tam sme sa nemohli tváriť, že to nevidíme. Ten obrovský rozdiel. Ale sme viazaní aj verejným obstarávaním, sú to európske peniaze. Veľmi citlivá, komplikovaná záležitosť. Uh, ja mám čisté svedomie v tom, že robíme všetko preto, aby tá stavba bola čím skorej. To je pre nás dôležité. Ja dávam trošku umelo do kontrastu to na meste Slobody a tú Petržalskú električku, ale podľa mňa to nie je zlé, lebo ak občas čelíte kritike a zo strany niektorých, možno aj vašich bývalých mestských poslancov, možno aj obyvateľov, je to, že vám sa asi darí objektívne posúvať presne verejný priestor, skrašľovať Bratislava a podobne, ale vystáva tu otázka, že či ste primátor, ktorý zvládne aj veľké naozaj že infraštruktúrne projekty a že či sa to podarí uh, možno, že v takej rýchlosti, v takom tempe, v takej kvalite, no. uh, tak aby ľudia mali pocit, že po vás zostalo ešte niečo rozsiahlejšie, väčšie. A Terec. to je vlastne... No a teraz, že ako odpoviete na tú kritiku, že ste takí, že skrášľovací primátor, alebo ja tu vám napísané napríklad, že citát uh, Damasek Rusku, čo je, čo je bývalý staromestský poslanec za vaše uh, za združenie, ktorý to hovorí, že, uh, že vy ste ten, ktorý... Um, že esenciou, esenciou vášho primátorovania je, že vytvárate... Uh, namiesto systémových, systémových, problémov v Bratislave riešite nejaké malé maské zásahy. Že to sa tu občas objavuje. No ako odpovedáte na takúto kritiku? Ja neviem, neviem, či dám z Ruska niekedy rekonštruovať nejakú električkovú trať. Bojím sa, že nie. Ja to robím už druhýkrát počas svojho primátorovania. Prvá, ktorú sme urobili a meškalo sa tam mm, veľmi málo, bola dubravsko karolevská radiála, ktorá je zrekonštruovaná veľmi kvalitná a v podstate to bol úspech. Takže my jednu takúto stavbu máme za sebou. My, sme, my to vieme robiť, robí to ten istý tým, sme to vyskúšali, ten objem tých peňazí je o trošku väčší teraz v tej Petržalke, ako bolo Dubravsko-Karovská radia. okrem iného tam to bolo ešte komplikovanejšie tým, že sme to robili v živom kuse mesta. Mám tam si tie telefonáty a správy e, z ľudí, ktorí nevedeli ani vyparkovať kvôli zápchám zo svojho parkovacieho miesta. To znamená, že mám pocit, že niekomu hovoriť o tom, že neviem robiť veľké projekty, po tom, čo som jeden taký úspešne dotiahol dokonca, je zvláštne, ale máme sa o iných systémových projektoch, lebo však dopravné stavby nie sú to jediné. Uh, poďme sa povedať o parkovacej politike to je pre mňa obrovský, komplikovaný politicky náročný systémový projekt, ktorý, ktorý predvčerom prišiel do ďalšej fázy, možno si pán Grúska všimol že sme po 16 rokoch dokázali zbaviť mesto systé parkovaciu systému respektíve BPS Park a že Bratislava konečne dostala parkovacie miesta v starom meste do svojich rúk. To, to, sú komplikované právne vojny. Môžeme sa vrátiť k infre. môžeme sa vrátiť k tomu, ako fungujú mestské podniky dnes. To sú zložité manažerské systémové veci, Není všetko, len to, čo fyzicky vidím a je z betónu. Uh, súhlasím a určite je to tak. O, ale ale môžete sa baviť ale, ďalej, Ale ja by som sa chcel baviť ďalej, lebo je nekončím. Jasné, to ako... Aj... wrestling uh, sú tiež relatívne veľká vec, ktorá pokračuje dobre a bola to aj právne komplikovaná vec a sme v štádiu povolení, uh, urobili sa tam úracie práce a môžeme pokračovať ďalej. Uh, uh, je vám, je vám ani tieto úspechy nebudem, nebudem brať. Uh, ono je to tak, že aj celá spoločnosť, a to sa netýka len Bratislavy, dostali sme sa do fázy istého volania po betóne, kedy proste aj občania tejto republiky majú pocit, že po, vlád, po minulých vládach a po týchto vládach by mohlo niečo zostať. Mohla by zostať aspoň jedna nemocnica postavená, mohla by doko byť dokončená diálnica, mohli byť aspoň opravené železnice tak, aby uh, lokomotívy českých dráh na, na, nich nemeškávali a podobne, aby sme si nerobili hambu v zahraničí. Čiže sme bohužiaľ v tejto takej, že až bazálnej fáze tejto spoločnosti, že niečo by sa tu už mohlo aj postaviť. Preto možno, že sa volá potom tom infra jednom i veľkom infraštruktúrnom projekte aj Bratislava Bratislave, ja, s tým to súhlasím, ale my sme ja až robím druhú električkovú trať. To je, to je akože veľký komplikovaný projekt. A chcem ja povedať jednu vec. Poďme do Dubravky. Harmincova. Koľko rokov sa tu nevedela rozšíriť Harmincova? My sme to dokázali urobiť, bola to komplikovaná zase legálna vec, aby sa dohodli, boli tam pozemky, ktoré sme nemali pod kontrolou. To sme všetko získavali roky, prvé tri roky. A dneska to robí a dneska dokončíme. Do, do jesene je Harmincova dokončená komplikovaná vec. To znamená, že ja neviem, a chápem, že kritici, kritikom sa môže nepáčiť, že investujeme do verejných priestorov, lebo majú pocit, že to je niečo akože hipsterské alebo moc fancy. Keď vám požiť anglický výraz, pre mňa to je úplný základ. A nikdy sa za to nebudeme ospravedlňovať, budeme to ďalej robiť v tej je kvalite, lebo, lebo je to dôležité pre ľudí. Ale mám pocit, že aj tú druhú časť, ktorá je veľmi dôležitá, že naozaj ísť do ťažkých právnických vojen, ťažkých vecí, ktoré neboli ľahké, lebo sme pripravili ľudí nacucnutých na rozpočet mesta o peniaze. A ťažkých aj veci, ktoré sa týkajú betónu a, a fyzickej stavby. Čiže máme za sebou a aj robíme. A nemám pocit, že, že, že by som nejak ako keby robil iba jednoduché quick wins. Ja mám práve naopak ten pocit, že sme si trvavo odmakali komplikované veci, ktoré tu roky sa nikto neodvážil robiť a stále na nich robíme ďalej. A môžem po, pokračovať ďalej, máme kopec jasné. projektov, skúsim, ktoré sú skúsim to, skúsim to filozoficky, možno. Kebyže no. na konci ďalšieho funkčného obdobia má po vás zostať hotová funkčná električka do Petržalky alebo predpripravené Plato nad Staromesku a musíte si vybrať len jeden z týchto dvoch projektov, tak by to bol ktorý. Električka do Petržalky je na prvom mieste. Vždy to bude električka do Petržalky. Vždy. Plato je veľmi dôležitý projekt, ktorý není len o verejnom priestore, je to aj o hluku, o zdraví. Je to aj o tom, ako naše mesto, ako sa pozrie naše mesto samo na seba, ako vie opravať chyby z minulosti. Ten projekt je naozaj pre mňa veľmi dôležitý. Ale na vrchole akejkoľvek našej pyramídy, od toho, čo sa snažíme a čo robíme, je zabezpečenie kvalitnej mestskej hromady dopravy pre 100 tisícové sídlisko Petržalka a tá je na vrchole. Premostenie Staromestskej ulice pod Bratislavským hradom, teda to plato Staromestská, by malo byť financované z peňazí, ktoré má mesto získať na základe dohody s developerom, za ktorým stojí skupina JT Real Estate a Kresko. Mesto výmenou nebude požadovať vybudovanie planetária, ktoré tam malo vzniknúť pôvodne. Opäť to bolo dohoda, ktorú, ktorú ste v posledných týždňoch museli vysvetľovať. A tá kritika znovu, ktorá sa keď už objavila, lebo viac menej mnohí ľudia sa zhodli na tom, že to planetárium možno až na, na tých, ktorí ho naozaj chceli a na to občanské združenie, že, tak, že to planetárium nebolo úplne to, že po čom by Bratislava tu žila, tu roky a, a teraz vy ste o to pri pri pripravili. Ale že tá kritika bola, že ste možno vymenili kritizovaný, ale reálny projekt, ktorom nechybalo až tak veľa do realizácie, za takú nejakú svoju srdcovku, ktorá má od realizácie veľmi ďaleko. A tá odpovedie? Tá odpovedie je, že rozumiem tej kritike mm, a je mi ľúto, že som niekomu ako keby zastavil alebo pozdržal jeho sen mať planetárium v Bratislave. Pevne verím, že planetárium v Bratislave má budúcnosť možno ako súčasť nejakého väčšieho komplexového celku, tak ako to vidíme v zahraničí. Samostatné planetárium na, na nabreží len nebol úplne šťastný nápad. A sám a ja, keď sa to podpísal v 2015, to myslím, že alebo vymenilo, sme to kritizovali. A ja by som bol nespokojný s ako s primátorom, keby som nechal túto zmluvu ísť, či niekto investuje do svojho majetku 8 miliónov alebo mesto dostane. Uh, skoro 11 miliónov na svoje projekty. A, Lebo to je asi dôležité pripomenúť, že to planetárium nemalo byť vo vlastníctve mesta. Samozrejme, to planetárium nemalo ani mesto prevádzkovať, nemalo byť vo vlastníctve mesta, na to nezabúdajme a to je dôležité povedať. Ale Plato je projekt, ktorý, viete, že ťažké projekty, na začiatku ťažkých projektov im neverí veľa ľudí, ale musí tam byť niekto, kto ťažký projekt nejakým spôsobom potlačí a mu verí a má nejakú víziu. A v tomto prípade ja sa projektom Plato zaoberám už naozaj veľmi dlho, ale to není, že neobľúbený projekt. Plato je jeden z najobľúbenejších projektov, ktoré v Bratislave máme ľudia, mali na neho fantastickú reakciu, není to nejaký môj trúc podnik architektonický. Plato má viacere dôležité roviny pre mňa. Prvá je tá, môžeme sa hovať o tej fyzickej, že konečne tú, tú jazvu, ktorú, ktorú spôsobila staromestka na Bratislave, ale aj na mysle, bratislavčanov, konečne vyriešime. Akože, Fyzicky spojíme staré mesto a podhradie, ktoré sú väčšinou spojené v stredoeurópskych mestách s, rovnakým, s, rovnakou históriou. Vznikne tam kvalitný verejný priestor, nový park v starom meste, vzniknú tam aj stromy, pretože vieme sadiť tam na kraj, vieme sadiť veľké vzrastlé stromy, tam sme spojení úplne so zemou. A, a vznikne tam predpolie našich hradieb. Hradby sú tiež obľúbená atrakcia, môžu byť o mnoho obľúbenejšie, keď budú nejaký priestor, ktorý s ním bude nejak komunikovať zatiaľ je to úzky priestor s malým námestičkom vzadu. To znamená, že má to, má to, mnohé veci a bavíme sa aj o zdraví, čo sa týka hluku staromestská, je zdroj veľkého hľúku v Bratislave a v, to, v tejto časti mesta. A potom je tam aj tá teda filozofická rovina, alebo možno psychologická rovina, že ukážeme, že vieme sa meniť a vieme naprávať chyby z minulosti. A to, že staromestská je dôležitá doprava, tepná, asi uzná každý. Ale to, že zničila historické jadro nášho mesta, na tom sa zhodneme asi všetci. A to, že máme takúto funkciu, alebo prišiel, keď som prišiel, strašne veľa som počúval, že nič sa nedá, nič nebude možné. Toto bola vec, ktorú mi všetci hovorili. O všetci ma o tom presvedčali. Nebudeš môcť získať infru, nebudeš môcť rozbehnúť parkovacú politiku, neurobiš harmincov, lebo je tam tisíc majiteľov pozemkov, neurobiš, uh, nepodarí sa urobiť toto. To je stále dokola. Tým je ako keby, to je až taký, nielen bratislavský, ale slovenský problém, že nemôžeme mať nikdy lepšie zdravotníctvo, aj keď Češi ho majú o mnoho lepšie, napríklad. A, a, a to je trošku aj symbolická rovina, že navždy budeme sa stiažovať a navždy budeme hovoriť o tom na architektonických seminároch, v školách. Ľudia prípive o tom, že tá staromestská nám zničila tá Bratislavu. Nie. My to vieme napraviť, vieme to urobiť a ja verím a, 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 a mám pocit, že skupina ľudí okolo mňa, ktorí veria, že tento projekt je reálne stále väčšia a väčšia a ja sa o ňom budem usilovať. Áno, keď si mám vybrať, že električku alebo plato, vyberiem si vždy električku. Ale Plato je jedna z našich vlajkových ľudí vo verejnom priestore. Musím to priznať istý konflikt záujmov. Ja som Petr Žalčan, čiže pre mňa na tej električke možno záleží viacej. Na druhú stranu, myslím si, že nie je férové voči električke do Petr Žalka, ak sa to berie ako projekt, ktorý je pre Petr lebo on výrazne ovplyvní napríklad to, že koľko ľudí chodí automobilom do centra. Samozrejme, samozrejme. To ani nehovorím, ale zmení dostupnosť mestskej hromadnej dopravy pre najväčšie slovenské sídlisko. Lebo je to tak, že ľudia budú využívať verejnú dopravu namiesto automobílov, ak keď to pre nich bude racionálna voľba. Je základ prečo to je tak. V tomto kontexte, aby MHD bola najracionálnejšou voľbou, bolo ťažké rozhodnúť o zdražení lístkov na MHD? Bolo to veľmi ťažké. Bolo to veľmi ťažké. Je to A ja sa chcem podiakovať aj ľuďom, že to prijali lepšie ako sme teda začakali. Na zdražení MHD sa podpísali viace faktory. Prvý je inflácia. Proste, to je vec, ktorú nevieme nevieme nijak. A vlastne to zdraženie bolo o, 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 to, o to ščítanie inflácie za dva roky. Alebo tam je ďalšia vec, že dopravný podnik a teda mesto stále tlačí skoro 30 miliónový dlh z výpadku tržieb kvôli covidu. A je stále pre nepochopiteľné a stretol som sa s každým človekom, ktorý bol ochotný sa so mnou stretnúť z úrovní vlády, od premiéra až po ministra po štátnych tajomníkov a počúvať ma že prečo mesto nemalo tú, tú možnosť uh, získať tú pomoc takisto ako iné podniky. Ja neviem, či to sa vie, ale bola na to proste m, na výpadok uh, stržieb bola nástroj Európskej komisie, kde akákoľvek firma, aj dopravné podniky, ktoré boli aspoň trochu vlastnené súkromníkmi, mohli dostať peniaze, čerpali. Jeden uh, veľké súkromné firmy, dopravcovia, ktorých si objednávajú niektoré mesta župy, čerpali túto pomoc, ale Vtedy sa ministerstvo, myslím, že to bolo ministerstvo sociálnych vecí, rozhodlo, že štyri mesta, Košice, Bratislava, Žilina, Prešov, ktorí 100% vlastnú svoje MHD, to nebudú môcť čerpať. My sme komunikovali s Európskou komisiou, povedali jasne, v iných štátoch bez problémov čerpate. Akokoľvek úsilie sme urobili, myslím, že to bolo vtedy politické rozhodnutie, sme tie peniaze nemohli čerpať. Dnes aj NKU pred mesiacom teda povedalo, že, to, že sme mali mať tu čerpať, že, to, že sme boli ukratení o tie peniaze. A to je vec, ktorú my nemôžeme sa tváriť, že nemáme ten dlh 30 miliónov obrovský, a, a stále ho tlačíme pred sebou. Zároveň je to ešte objektívny faktor tzv. rodiny balíček a teda nie, Interpretáne... ďalšie, výpadky z príjmov. Moja otázka k tomu je, že či ste mali iné možnosti ako získať dodatočné zdroje než MHD? Než teraz teda zdraženie... Mali sme samozrejme inú možnosť. Mali sme začať radikálne sekať niektoré linky, radikálne zhoršovať časy, intervaly dostupnosti niektorých liniek. A my vieme, a urobili sme sa to prieskum, ale vieme to aj, aj z iných miest, pretože Ďaká netvorku Bloomberg, ktorého sme súčasťou, tieto informácie získame relatívne ľahko, že ľudia uprednostňujú, akokoľvek ma to mrzí, že to musí byť priplatiť si za ten lístok, ako prízo kvalitu tej služby. A naša MHD je veľmi dobrá. Greenpeace robil taký akože, veľký prieskum o dostupnosti mestskej hromadnej dopravy. Ešte vtedy s cenou, starou cenou, sme boli, ak nerátame mesta, ktoré majú MHD zadarmo, sme boli druhý najdostupnejší. A čo je pre mňa dôležité, je povedať aj to, že keď som sa stal primátorom, lístok, mesačný lístok, ktorý je náš hlavný produkt, stál 264 eur. A po zlácnenie v roku 2021 stál 199 eur a dneska stojí 230 eur. Je stále lacnejší me mesačný lístok, ako keď som sa stal primátorom. A je dôležité povedať, že sme priniesli aj novú zľavovú skupinu a to je pre deti. A to znamená, tam sú zahradení všetci školáci a rodiny, ktoré majú viacej detí, ktoré potrebujú električnú a tá, tam sa cena nemení. Tam cena ostala rovnaká. Druhá vec je, že ľudia samozrejme vnímajú častokrát tú jednotkovú cenu akože najčastejšie, to znamená to zvýšenie z 90 centov na, na euro 10 pri tých, teda pri tých lístkoch fyzických, čo nie sú cez aplikáciu, tam myslím, že nejaká zláva a podobne. Ja som sa stretol s výhradami, že kým MHD zdražila, tak napríklad parkovacie karty v, v parkovacie politike nie, s poznámkou, že to ide proti filozofii, ľudí, proti filozofii dostať ľudí do verejnej dopravy. Zaujímavé len to vysvetlenie, že či by to neprinieslo dostatok peňazí, uh, teraz zo zmysle z tých parkovacích kariet, alebo či je to tak, že parkovacia politika sa zavádza i vo fáze, kedy sa ľudí, ľuďom potrebuje predať, teraz to poviem hlúpo, a nie je vhodné to napríklad, že zdražovať. Parkovacia politika sa nedá predať, to len musíme urobiť čo najlepšie, aby ľudia pochopili, že niekde na to, tomto to aby, to, vývov. aby to bolo čo najhladšie. Čiže, Ale že prinieslo by to ako keby ekvivalentné peniaze, keby že povedzme parkovacie karty išli o 10 eur vyššie? MHD je dneska, ja verím, že MHD za skoro 5,5 ,5 roka, čo som to sa stalo proste kvalitnou službou pre našich obyvateľov. Minulý rok sme nakúpili 150 nových autobusov, prichádzajú nové električky, obojsmerné, ľudia ich milujú, ktoré sme vysúťažili, na ktoré sme získali peniaze Európskej komisie. Máme v podstate o mnoho lepšie fungujúce, napríklad tie klímy, máme kamery v mnohých spojoch, vo všetkých spojoch nočných. A teraz Parkovacia politika je vec, ktorú sme nadizajnovali, robíme, rozbiehame, veľa vecí sa podarilo, máme aj chyby. SMS-ky sme mali možno hneď od začiatku, niektoré veci máme teraz sociálnu kartu novú pre tých ľudí, ktorí ošetrujú niekoho, aby platili proste málo, lebo potrebujú zaparkovať na 6 rôznych miestach každý deň. Rôzne veci sme vychytali a vychytávame to. A ľudia sa ešte aj učia, je veľmi ťažké povedať ľuďom, tam, kde si stával zadarmo, zrazu musíš platiť. A Dokým ten produkt nebude dobre nadizajnovaný, dokým ľudia nezaplatia jednoducho tie 2 eur, alebo koľko to je v danej zóne, 50 centov, dokým to nebudú s tým úplne žití, nechceme ho určite zdražovať. Mm -hmm. Rozumiem. Akcent ešte na MHD. Mestská policia v posledných dňoch častejšie, a vôbec ekologickú dopravu, mestská policia častejšie reaguje na odparkované auta na cyklopruhoch, čo má byť signál asi aj pre cyklistov, že mesto nejakým spôsobom chce, aby tie bicykle boli preferovanou dopravou. Z podobného dôvodu sa zavádzajú bus pruhy na nových a nových úsekoch. Znovu, aby, tá, aby bolo jasné aj vlastne, že symbolicky, že verejná doprava je preferovaná. Ja sa zatiaľ veľmi málo osobne stretávam s tým, že by busprohy boli vymáhané. Predpokladám, že to musí robiť štátna policia, zrejme. A je úplne bežné, na Bajkalské, na rôznych iných úsekoch, že ako náhle tam vznikne zápcha, tak je taká, že trojminútová nervozita, čaká sa, kedy to spraví prvý a potom sa začne vybočovať doprava. A, a, použije ten bus pruch. A je to bežná situácia. A teda nevidel som ešte nikdy policiu, že by to pokutoval. Dá sa to nejakým spôsobom riešiť, dá sa rokovať so štátnou policiou, aby sa tomu venovali, aby nemerali rýchlosť len tam, kde sa získajú pokuty, lebo tam niekde pôjde 8 km rýchlejšie. My už dlhšiu dobu uh, uh, robíme to, že pokutujeme ľudí, ktorí stoja na, na cyklotrasách. Máme, máme aj nejaké dáta, ten počet pokút za stanie na cyklotrasách išiel radikálne. Posledný rok hore, je to, je to logické, je to je to, áno, je to súčasťou balíka toho, hovoríme, že cyklotrasy nie sú miesto, kde sa dá parkovať. Cyklotrasy sú miesto pre niekoho iného, nie pre auta. A máme kampaň ani na minútku, musím tu spomenúť, ani na minútku nemôžete zastaviť cyklotrase, ani na sekundu. Tá, to patrí niekomu inému, nie auta. Buspruhy sú komplikovanejšia vec, uh, pretože tam uh, sa nám nedarí ani nový zákon, ktorý bude hovoriť o objektívnej zodpovednosti, ktorou, keď sa to podarí schváliť konečne v parlamente, budeme môcť merať rýchlosť a o to nám ide dlhodobo. A veľmi sa o to usilujeme a skoro to prešlo. Bohužiaľ, nakoniec to uh, sa nedostalo do druhého čítania. Bohužiaľ, ani ten nový zákon nám nedá možnosť cez objektívnu zodpovednosť alebo nejakým iným spôsobom kontrolať búspory. Čo robíme stále? Tlačím na štátnu policiu, aby robila nejaké akcie nárazové väčšinou na buspruhy. Moja skúsenosť, alebo čo skúsenosť vodičov, ktorých s ktorými máme nejaký kontakt, alebo nejaké dáta, keď sledujeme, že, a som za to vďačný, že tá, tá... dneska už nenájdete auto zaparkované v buspruhe. Dneska nenájdete tých situácií je menej a menej. Ľudia tomu začínajú rozumieť a tá disciplína je dobrá. Budeme to sledovať, ak sa to bude radikálne zhoršovať, že nám budú hlásiť aj najmä vodiči autobusov, ktorí to najlepšie vedia kontrolovať, že tá situácia je zlá. Zase budeme tlačiť na štátnu policiu. Bohužiaľ, nevieme to robiť úplne, v našich, našich kompetenciách to nie. Kde bude rozširovanie búzprov pokračovať? My sme dneska sme v Bratislave, a keď som sa tam primátorom, bolo myslím, že 39 km búzprov, my sme urobili ďalších 13 km búzprov a čaká nás ďalších 10 km búzprov budeme ich komunikovať, keď sa budú... Čiže budú. nechcete ešte teraz? Nechcem ešte teraz. Naučili sme sa to, že nový bus musí prejsť o mnoho väčšou, ako keby väčším, väčšou analýzou, ako to bolo v minulosti. Naozaj si chcem byť istý, že tam má zmysel, naozaj si chcem byť istý. Chcem vedieť o tom aj, ako odhadujeme, že koľko auto možno pôjde pomalšie. To je dôležité, aby sme vysvetovali ľuďom, že ten busprúh je v poriadku a to auto až sa tak nespomalí. A chcem vedieť, že to naozaj má zmysel. Takže chystáme ďalšie svoj Čo je novinka, o ktorej môžem hovoriť? Myslím, že chystáme nové cyklopruhy na, na Vajanského nábreží medzi mostom SMP a Starým mostom. Budú dva nové cyklopruhy. Tá situácia, ktorá je dnes na nábreží, priamo na tom chodníku. medzi chodcami a cyklistami, je neúnosná nemôže to tak ďalej byť. Čo je cyklopruhy na úkor cesty? Áno. Ale nebudú to tie úplne segregované cyklo. Budú to segregované Oddelovanie fyzickým nápleným oblohníkom vo väčšej časti. OK, poďme ešte trochu do veľkej politiky. Zostalo nám pár minút. Koncom septembra čakajú slovensko-parlamentné voľby. Ako príde Bratislav? Stále čakáme na to, že príde vláda, ktorá povie, že Bratislava je hlavné mesto a patrí jej nejaký typ pozornosti. Nikdy by som nechcel ako keby hovoriť, že iné mesta a obce nie sú dôležité. Sú veľmi dôležité a sám mám rád nelených primátorov, od ktorých sa môžeme veľa učiť, ale sám rád chodím po Slovensku. A, a, ale, ale Bratislava je hlavné mesto a e, mala by mať aspoň... Možne, mala by mať normálne, dajme tomu normálny rozpočet, normálne peniaze. Chcem povedať, že bez toho, aby som vyplakal, je to fakt Sofia a Bratislava sú dve najchudobnejšie mesta e, z hlavných miest v Európskej úni. Je to, je to fakt a my bojujeme, aby to ľudia necítili, aby sme sa niekde postupovali, ale už my sa nemôžeme ani len s Brnom porozprávať. Vy vidíte nejakú stranu, ktorá by to nejakým spôsobom komunikovala, alebo od, od ktorej by ste mali uh, nádej, že by to zabezpečila? Lebo ja tu mám nových a nových politikov aj z rôznych spektier paradoxne často aj takých, ktorých e, kľúčové voličské jadro je v Bratislave, ktorí hovoria, že Slovensko nemôže byť len Bratislava a musíme vidieť aj regióny a o regiónoch nemôžu rozhodovať úradníci bratislav... e, e, z bratislavských mrakodrapov. Hmm. Že táto retorika, že Bratislava je hlavné mesto a poďme mu dať to, čo si zaslúži, tak tu nepočúvam v tomto štúdiu často. Áno. Ani ja to často nepočúvam, skôr počujem, že v Bratislave sa nežije reálny život. Tak, tak, tak. A život sa začína za Bratislava. A to je, to je strašne škodlivé, lebo zase ide o nejaké rozdeľovanie. Ja sa, čo sa usilujeme my, je spájať na základe dobre urobenej práce a kvalitnej služby, ktorú dávame občanom. To najlacnejšie, čo môže byť, je rozdielovať. A jednostý rozdielovanie, ich mnoho, je aj do, zlá Bratislava a zlé celé Slovensko. A to... veľmi tým trpím a ľuďom to leze strašne, na nervy. Bratislavčania. A teraz to nerobí. Nepočul som to v retorike progresívneho Slovenska. OK. Aha, a myslím, že ani od som to nepočul nikdy povedané. Ne? To je moja otázka, ktorá z toho nadvieže. Jednak, že či neplánujete niekoho pred parlamentnými voľbami podporiť a či by to nemohli byť teda vaši komunálni koleční partneri, teda SAS. Určite podporíme všetkých ľudí a strány, ktoré to so Slovenskom myslia dobre a demokraticky. Ja osobne tieto dve strany veľmi rád podporím. Primátorom ste sa stali ešte za Smeru, aj keď premiérom už bol Peter Pellegrini, ak sa nemýlim. Máte obavu z návratu tejto strany k moci? Teda nie len z pohľadu Bratislavčana, ale aj občana Slovenska. Z, z, z návratu strany Smer? Uh -huh. A prípadne teda, čo si myslíte o hlase? Áno, bojím, bojím sa. Bojím sa v toho, že sa vráti Smer. Prečo? Akože čo, že čo je tá obava? Že čo sa stane s krajinou? Alebo to, že Bratislava znovu bude... Že viete, že to nebudú vaši partneri. spoločné? Akože nechajme, nechajme Bratislavu Bratislavou, akože budem za ňu vždy bojovať, ale ako normálny občan. Akože keď sa má ma vrátiť mafia, tak sa bojím. Bojím sa o to, čo bude s našou krajinou. Uh týchto parlamentných voľbách logicky nekandidujete, ale teda existovala tu istá nervozita o tom, že či tým Bratislava bude len tým Bratislava, že sa z toho nestane politická strana, ktorá sa zúčastní už teda parlamentných volieb tých najbližších. Nie je to tak? Čo tie budúce? Je to presne tak, ako som povedal, že nie je to tak, ani to tak nie je. A do budúcne sú strašne ďaleko a vôbec neviem, čo nám život prinesie. Ako ste prijali správu o rozhodnutí prezidentky Zvane Čapotovej znovu nekandidovať? s absolútnym rešpektom a bez žiadneho komentára. Žiadna, žiadny kritický tón. Nikdy by som teba. si to nedovolil. Uh, pani prezidentka, neuveriteľnú prácu, neuveriteľne si ju vážim a tá situácia, v ktorej je, je neuveriteľne ťažká. Na druhú stranu, jej volič by mohol povedať, že pani prezidentka ešte ako kandidátka získala dôveru občanov, vďaka ktorej vo funkcii nabrala aj nejaký typ skúseností, kontaktov. A ten volič by mohol očakávať, že ich využije aj vo svojom druhom mandáte v práci pre krajinu, nie? Skúsim teda to iný pohľad. Poprvé to, že tá dehumanizácia politikov, ktorá, tu, tu, ktorá sa tu deje, je, je príšerná, najmä teda v tej vysokej politike, nehovorím o sebe, ak chcete robiť nejakú robotu a každý nám vám píšu ľudia, nie kritiku, ale to, že vás tu zabiť, je to veľmi ťažké. A myslím si, že skôr je ten pohľad na... na Konkrétne prípad pani prezidentke je ten, že sa pýtam, či sme my ako tá spoločnosť, ktorá si stojí za ňou demokraticky rozmýšľajúcim politikom, či sme robili dostatok na to, aby sme sa zastali. Lebo niektorých politikov nezmeníme, niektorých ľudí, ktorí píšu nenávisné komentáre, nezmeníme, ani neviem ovplyvniť sociálne siete, ale vieme sa zastatiť tých politikov, ktorí, ktorí robia dobrú robotu a ktorí sa usilujú o to, aby Slovensko niekam išlo. A to je presne pre mňa Zuzana Čaputová. Pretože keď to nebudeme robiť, tak proste do politiky normálni ľudia budú chodiť menej a menej. A ja mám ešte jeden pohľad na, na to, čo, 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 ako sa rozhla pani prezidentka. Ona mala rozbehnutú, výbornú, aj má medzinárodnú kariéru, uznávaná všade vo svete v podstate, a bola najúspešnejším politikom. Stále najúspešnejší politik na Slovensku. To je úspešná, úspešný príbeh politika. Ona uprednostnila bezpečnosť svojich detí. A tu by mala nastať debata, podľa medializovaných, viackrát medializovaných vecí, tam ide aj o bezpečných detí. Že my máme na Slovensku politikov, ktorí podhodia naše, vaše deti davu, kvôli tomu, aby získali politické body. A z toho, a to je tá debata, to je tá debata, kde má začína debata o tom, prečo, prečo, prečo tu zrazu úspešný politik odchádza. O, to je určite chrapunské a, a nehorázne. Na tom sa zhodneme. Nehorázne. A druhá vec je... Deti. Prepašte, bavíme a, sa áno, áno. To je za chrapúnsko. je... Áno, to je... Jasný, jasný, politici akože to, ne, to rozprovať kvôli zisku politických modov. Bude možno rozprovať alebo pýtať sa na to, že či naozaj je občanov zastávať si politikov, že či ich nemajú skôr kontrolovať a strážiť a okej OK, potom podporiť a dať im znovu dôveru vo voľbách. Stačí vo sa vo do, na systém, kde, bude politici, keď niekto rozhodnutý pre politika a tam mám takisto dobrých a politikov, neporovnávam, Tí ľudia dávajú, je úplne normálne sa nehambiť za súpor politikov. U nás je to stále ako. taký, že politik musí trpeť akýkoľvek. No to je vec, ktorá, ktorá proste nás povedie iba k tomu, že viac a viac tam bude politikov, ktorí ničia našu krajinu a idú tlačiť smerom na východ. A menej a menej tam bude ľudí ako Zuzana Čaputová. Pretože každý si rozmyslí, či do toho pôjde. A ešte keď robí ten job, ešte vlastne... Aj tak, ak by sa ho nemohlo zastať pomaly. To znamená, že... A to nehovor, opäť nehovorím o sebe. Ja sa nemôžem stiažovať. Ja som o 100 tried nižšie aj pozornosťou, aj dôležitosťou. Ja hovorím o vysokoposledných politikov. Hovorím ako občan teraz. Ja, ja sa bojím, aby... Lebo kopec ľudí, vám dneska povie, že do politiky nepôjdu. Múdri ľudia, šikovní, ktorí majú zmysel pre verejnú službu. Ale nepôjdu, pretože si chcú chrániť svoje rodiny a svoj život. A to není OK. A podľa mňa dneska je úloha verejnosti, nedávam žiadne úlohy verejnosti, iba ja si myslím, že cítim, že aj ako občan, aj ako skupina občanov sme sa mali viac zastať politika, o ktorom si myslím, že je dobrý. Najmä keď bol pod palbou a pani prezidentka bola dlhodobo pod neuveriteľnou palbou. Vraví bratislavský primátor, pán Matúš Val. Ďakujem, že ste boli v redakcii. Ďakujem pekne. Moje meno je Dušan Mikušovič, teším sa do počutia na budúce.